Aké právo máš od rana o 6:30 sa vyjadrovať? Ty si nehovorila množstve, ale doma. Na tebe sa nikto nevyjadřoval, Miňo. Nikto není zvedavý, jak ty sa jebe s Milanou. Ale vy to řešíte, Miňo, ale vy to řešíte. Vy říkáš, že je starý, že mi nejde, Miňo. Ale vy ho řešíte, kokota, Miňo. Áno, som tvoju piču som ukázala Václavovi a hneď sa pošiel vyjadrovať, vidíš? A čo teraz robíš? Ale vy řešíte Milana kokota. Taková je pravda. Ja kokota riešim, ty pičo, ty riešiš len kokoty. Veď si od 7. do 9. sire, jak máš na ľudí sa krútiť, mala by si mať ostudu. Prečo nepreklínaš a nenadávaš? Počúvaj, Teresa. Prečo podporuješ druhých, Miňo? A čo vy myslíte, že na ňu pôjdete 5 ženy? Jeden chlapa, ja budem... Ja dělala sama, Miňo. Drž piču, lebo ty nič ja dělala sama live. Miňa, ja dělala sama live. A ty, Teresa, ja dělala sama live, Miňo. V okne nebyl nikdo. Ale Miňo, v okne nikdo nebyl, ja som byla sama. Ticho, boli ste tam 4 sama. Ticho. Počúvaj, Nezlobte se, děcka, nezlobte se. Ale dal jsem vás všechny, dolů jsem vás dal. Neberte to ani tajta špatně, ani tajta špatně, ani tajta špatně, to neberte. Zase z toho uděláte halo, tak jak včera jste z toho udělali halo. Nemluvím na jednu osobu, ale mluvím na všechny, jo. Já jsem se chtěl vyjádřit jenom pouze na toho, co jsem říkal, na to jsem se i vyjádřil, jsem se. Místo, abyste hledali všetci, místo, abyste hledali způsob, jak to vyřešit, tak vy hledáte všetci způsob, jak to přihoršit. Nikdy v životě tady neskončí ty hádky, nikdy v životě to neskončí ty hádky, nikdy. Bude to jenom horší a horší a horší to bude. K čemu já si tady mám s váma dohadovat? K čemu já tady se mám vyjadřovat? Na co mi to je? Když tady stejně pravda není, nikoho nezajímá. Pravda nikoho nezajímá. Tady ten má svoji pravdu, tady ten má svoji pravdu, tady ten má svoji pravdu. Ten se zastane toho, ten se zastane toho, to je špatný. A jdeme valčit. Ima čame kde chybinul samopaľa, Romale. Čo? Samopaľame kde chybinul. Já se nedivím, proč nám Pán Bůh nedal svou zem, nedivím se. Víte, proč nám Pán Bůh, počkej, Denny, víte, proč nám Pán Bůh nedal Romákům svou zem? Nebo okamžitě by byla po nich. Okamžitě by po té zemi byl jenom prach. Nic, žádný živý vtor by ani mraveneček by živej nezůstal. Nebyl. Tindečko. No? Ty povieš, že my nehľadáme spôsob, tak ja ti dám teraz otázku. Jo, dobře, snažila jste se tam s babou Wangou, nebo jak to je? Ale nie, teraz niečo iné. No tak čo? A ty prečo nenájdeš nejaký spôsob to vylepšiť s tým Adamom? S tím Adamem, s tím skurvisinem, no? Aby zdechl, aby odpadl, seš normálny. No vidíš, a to isté hovorím ja na Miňu, aby zdechla. Chápeš? Už si to pochopil? Jo. No vidíš, to je to isté. Ale vy ste si tak neublížili, jak Adam mne. Ale ona hra hry a podporuje druhých, aby mi išli do detí. Dneska je tomu dôkaz. Ľudia to počuli, videli a je to aj nahraté. A teraz som si to tiež nahrala, ako to povedala, kurva. Už zlobu. Leman, ne, Marko si dala meno, Marko. Chazmrokár. Marko. Nic, tak já vám vemu ještě, ale zkuste normálně. Miňo, už přestaň. Fakt, Miňo, já se s tebou nechci hádat. Přestaň. Ticho, ja chcem Verčeta čo povedať, idem dole. Verča, dneska si dobre povedala u Jeni. Ja za to nemôže Cinde, keď Erik povedal na Žanetu dačo. A teraz ja môžem za to, že Ela prišla, spojila sa so mnou a povedala to, čo povedala. Nemůže, ja sa ťa pýtam, Verča. Môže. Ne, nemůže, protože nejsi za nikoho zodpovědná. No vidíš, tak si dneska povedala u Jeni.
Cinde. Teraz ide do nás dolu, Miňo. Ale veď ja som išla dole, čaje, nehovor, keď nevieš. Neklam. Ty si mila na okne. Cinde, Ty si mila na okne. Neklam. vysielala. Ela ma zobudila, Míňa, choď, a ja metke by čavával spraviť čikla mínov. Neklam. Choď do piči, ty kurvo jedna zdechnutá. Neklam. Počúvaj. A ona začala nadávať. A furt len je, veď čaje, všetci streamery nám chodili písať, jak ty sa krútiš na žabudí, je čo, jak prostitútka si rozprávala. Tereza, veď tvoj muž ti chcel aj facku teraz dať. Neklam. Poslúchaj, Milane, počkej, Miňo. Miňo, on nechce, aby sa bavila Ale počúvaj, keď nadávaš, prečo nenadávaš normálne? Ale stále ale dobře, počkej, Miňo. Ale vy ste řešili Milana Kokota, že je starý, že mne nejebe. Teraz ukážem, Tereza. Mne nejebe, Mila, ja sa bavím o svým chlapom, ja sa nebavím, že jak som jebala s iným chlapem. Nie, ja to vysvetlím. Míňak, neklam. Ja kurva nemôžu bejť, ja sa bavím o svým chlapovi. Teraz je nová doba. Zapneš stroj a holíš piču. Vidíš, jo. My neholíme so žiletkami, rozumieš? A vidíš tam, ale Miňo, nerozprávaš po šivák. Míňa, neklam. Cisp. Ty sa neholíš, teba holí Kálo. Áno, teba holí tvoj muž, čo nemá kar. Lebo ty už nemáš... Zase nadávaš Milanovi. A zase mu nadávaš. Ja hovorím o tej. No tak mluv meno. Tak mluv meno. Nedávaj ma dolu. Dám všechny. Neopováž. Ale ty to máš rovnou. Tak přestaňte. Vy budete ponižovať a my budeme ticho, lebo vy ste zlatíčka, nie Tereza. Počkej, Miňa, proč by nadávala, že ja uklízim, Miňo? Proč uklízim? Tereza nenadávala ti, keď ti tam takto napísal, nech mu ruky, ona pýtala sa, je výučný list na záchody, to je rozdiel, rozumieš? Prsa presveď. Ale je to vysmieška. Ale je to posmieška. Dobre, no a čo, ona tiež sa posmieva? Ona sa neposmieva. Ale vy neprovokujete. Zuzke, teba nikto ráno neprovokoval. Tereza, všade do piči sa Ja som sa ne. Včera mi řekl Rozkošto a Ivan, že ste mne brali do huby, ja som šla spát, tak som nemohla dělat live asi, ne? Čaje, Tak teraz som ráno. som furt bola dole, až jak ty si išla hore, aj to tá kurva, čo tu, čo nemá živý kokot. Vtedy som povedala, tak Zuzka nebude sama, vy 5 ste streamovali. Nebuď vybitá, Tereza, lebo ja možno ti povedal, že sme na teba vyjadrovali sa. Ja mám 2 telefóny, chápeš ma, neklam. Tak to bola, ty si už začala nadávať. Mala Dudiová, ako sa máš? A ty Bajalová piča, jak sa máš? Aká Bajalová? Ja som Bilajová. Teraz kameruj. Bilajová. Nie Bajalová. Už ti uchaločko kokot. Dovidenia. Toto som vám chcela povedať. Tereza, zapamätaj si, Zuzka nie je sama. Pojdete všetci do Zuzky, choďte aj do mňa. Mne je jedno, či aj Cinde, keď je spravodlivý, mal povedať rozkošnovej sestre na provokin a menamej sa. My sme sa už udobrili, ale vy ste to tú hádku chceli. Keby ste nechceli, tak by ste ju Zuzka prišla na okno. Prečo rozkošno jej nepovedal? Napísi, mej Mangela Zuzka, vy a s Ninjom. Všetké sme čítali správy, prvá jeho sestra napísala. Ok, Miňo. No, nahrávaj Karma. Počúvaj, ja nie som na fejky, ja sa nehádam s fejkami. Počkej, Miňo. Jak by bylo tvojí sestře Juliane, kdyby Vojta řekl tobě nebo jí to, co řekla ona? No a keď mi nadávala ona, Denisa, všetci, moja sestra nemohla slovo povedať, lebo už ju preklinali. Dobre, zdravím ťa. Povedať máš. Míňa, šajte na... Povedť máš. Dobre, tak. Rozkošno, ja ste s vami nechcem hádať, ale... Ja sa nehádam, ale môžem dať čo povedať. Ča už, metke do penáva vaker. Ja nebudem patrec, lebo pre mne Zuzka išla live, ty znáš dobre, a ja nebudem patrec, jak vy na ňu všetké idzece, rozumíš? OK, ale ona
Ja za to nemôžem, ona sa mala ospravedlniť mojej sestre, nie mne. Že ale prečo tvoja sestra neprišla? Ty si prišiel, si mal zavolať aj sestru? Ona prišla tam pred 800 ľuďmi, ešte zase Zuzka povedala, tam je tvoj brat. Ale ona jej napísala, ona jej nadávala Cinde. A nemala prečo? Ale ty sa nemiešaj, keď my sme dohodli sa, že nebudeme sa hádať. Tá pani rozpočtová mušinča máme tu dobrinen. Ale ona jej napísala, ja som čítal komenty, ona jej napísala, nevyjadruj sa na mňa, lebo bude zle. Posledný raz, ja ti pošlem. Áno. A čo bolo na tom? Však Zúza by mala byť už ticho. No, ale ona jej prišla, povedala slušne po prvý raz a ona furt tam písala hutor, pravdu, Cinde. Vlastne rozkošno. Ja neutorím, že povedala dobre, obidvoje si nadávali. Ona môže, môj povedal chás mrokar. A ona čo ti mala povedať? No dobre. A ona môže mojej matke a môjmu otcovi... Není to správne. Ja znam, že to není šumné. Tam mám vystavené video. Ale Cinde, rozkošno do piči. Jeden druhému ste si nadávali. Tam není nejaký rozdiel medzi vami. Lebo keď ty si nenadáva len ona, ja sa ani nepomýšam. Jak ty si jej koko dáva jedol, ona si dávala matku, potom ty jej matku. A tvoja žena teraz povedala, že ja som zaplatila Elu. Ja ona povedala, že ty si tak povedala na streame. Ja poviem, ale nebola to pravda. Mne Ela zobudila o 7:30. Mela kelove nabičaval, rozumíš? Nikda. Me tu dachajuva, Miňo. Ale tak Ela Memam spojnava telecinte asi kavaleske, či me bi čađom la elake korunka. Me tu trapinav, ale ima sasa skľude, me gič penďom, ima memana mišina, nič. A z ničoho nič zapnino peske Ela ostrimo zada, žive u chudel bombi, andema. No mišto, a šunsar sa s Mekeľom stream pre Tereza, man vyjadri nás. Bo savore gejle to Sara tu odesala, sme man vie, Ela pes pripojinča, no a tauke sa reverča penča. Ja za to nemôžem, čo Erik vypustil na Žanetu, na ja nemôžem za to, čo Ela rozpráva. Je to tak? Ja chápem, to je tak. No, tak čo ja za to, ešte som povedala Eli, ja ešte stiahnem ten stream, jak som povedala Eli, nalela kelečaven. Ale Miňo, zase... Nešaj veratova, Miňo, dik, očave mange temeren. Ja som zapol ráno stream kvôli tomu, ešte Cindemu som povedal, nahrávaj ma. Som zapol kvôli tomu, aby som sa ospravedlnil Pavlovi Krtkovi. Ale Miňo, ja vím, ja te tady v tomhle chápu, ale proč ty taky nešečá férová? Ja vím, že... Ale my nehovoríme, či robil Erik srandu, ja hovorím, čo len ty si hovorila. Já vám to řeknu takhle, už jsem to dneska říkal, a i když byla Žaneta úvod, já jsem dole psal. Erik to řekl ironicky. No ale ja nehovorím o ňom, ja hovorím tak, jak Verča povedala, chápeš? Erikoha sa nás kajsi dlouho doba a tu máme kde na ženonka na kelo pera sakana na Erik? Ale ja neriešim jeho, ty rozumíš, čo ja Verčo, vysvetlím mu, čo ja riešim. To tak, ja nebudu nic vysvetľovať, jenom Miňo, ja te chápu, že bráníš Zuzku, ja ti to neberu, je to tvoje kamarádka, OK, jde na ňu víc lidí, ale proč si neřekneš důvod, proč jde na ňu víc lidí? Lebo nedá pokoj. Lebo mňa branila. Čo je pravda. Si rozkošno na mňa kričal, že ja som bola u Adama, no a preto to Zuzka si zapla, že prečo Miňa, prečo vy na ňu nadá, preto to bola vojna. Vysvetlili, tak malo byť to byť v ľude. A neviem, prečo sa druhý fúr a druhý mieša, fúr sa zapína fúr. Ale veď ona sa nezapla včera tu bola u Cindeo vojna. Nie, Ela, dneska ráno, Ela. No ale metača pučlatár. Ale včera by člověk Ivanu vzal dvakrát nahoru. Potom se začali hádat, dal je dolu a ona na to napíše, že Adam udělal dobře. Tak je toto taky férový?
Ale veď ale ty si zajímavá, veď ona sa za damom nehneva. A keď vám napísala tak ja Ja nejsem zajímavá, já ti říkám, co tady včera napsala. Ona tady včera napsala, že Adam udělal dobře, jak se k nám všem chová. Takže to je fair play, že on mi proklíná děcka a to, tak to je super teda. No to je Počkaj, ja sa chcem niečo spýtať. Počúvajte, ja sa chcem niečo spýtať, Míňa, počkaj, ja ti poviem príklad, keď... Počkaj, Mlinček Mel, počkaj, volá, čo sa chcem opýtať. Ja idem Cez čo dole. vysielaš teraz? Cez telefón alebo cez tablet? Cez Lebo na tvoj telefón sa kokot. nezmestíš ako do obrazovky. My nemáme tablet, ja sa Cez tablet, aha, okej. Počúvaj, a ty kedy budeš mať živý kokot? Včera som ho mala, Míňa, včera ma pojebal. Kedy si mala? Keď ty Včera ma 10 pojebal. rokov, Chceš čo to vidieť, a dneska ma pojebal. Zavolám ti preto na Messenger. preklínaš, lebo Míňa, zavolám ti na zavidíš, Messenger, že pojebem ma máme pre živé tebo. Chceš, kokoty Míňo, a môžeš ty si nemáš na nás, kokot. Míňo. Všetkým Míňo, môžeš si chlapom na nás si zvoniť, poslala Míňo. piču A a dotiahneš si nikto na ťa piču nechcel vôbec. jebať, to je v Čo si tom ukázala, zajímavé. Míňo, Emilia Dudiová. Chceš vidieť, ako ma pojebe pre tebou môj muž? Hej, dokáž. Tak sa odblokujeme na Messengeri, bude ma jebať pre tebou a ty si ja budeš teba hodiť by som piču. nedala satána Alebo už kálo ťa nikdy. bude lízať predo mnou, dobre? Mňa môj muž líde, sorry, aj žije kokot mu, Aj líže, no, aj líže ťa kálo. Áno, Havo. áno. Haf. Tebe líže gumová babika, sorry. Gumová babika, gumové babiky nemám. Piča, Ani moje gumová deti sa nehajú piča. gumovými babikami. Ty máš len Prečo si piču dneska gumovú. dovolila, a ona Dudiová, prečo si dneska dovolila, aby mi brala Ela do papuly ona deti? To bolo z jej úst, nie z mojich, sorry. Prečo si ju v tom podporila? Ty si prečo preklínala mňa? Prečo si to Ja urobila? šlak trafilo na pustokrát. No, ďakujem. Ďakujem. Vidíš? Prosím, Pozri, kúpim ti koľko raz truhlu. ma preklínáš, mám šťastie, aj cukrovka mi zmizla. No Ďakujem. chvála Bohu, za to, že bereš inekcie, schudla No. si. Ani to na Vidíš? tebe není vidno. Lebo Ani vysielaš cez neuvidíš počítač, ty. lebo na telefón sa nezmestíš. Nie. Nevidno ťa. Staňte A už prečo holky, som obie, teraz? prestaňte. Iba čelo ti vidno. Áno, tebe piča nikdy nebola vidno. Bola, ja ti ju aj teraz ukážem. No veď ti Lebo ukážeš vyholená, vymastená, rany fajnová. za dube. Nezlobte se na mě, ale to nikam nevede, tady ty nadávky. Nikam to nevede, nikam. Hodina erotiky. Nikam nevede. Nezlobte se na mě. No. Potom, abych já byl špatný zas. Ne, já jsem dal dolů, já, Vojto. Potom já bych byl zase špatný. Tak jak vždycky. Lobo. Halo. To je omyl, sorry. Dobrý, pohodě. Lobo, nedávej takový lidi nahoru, to oni omylem posílajou. Zlobaj moderátor. Jo, dal jsem mu funkce. No tak to stojí za to.